Sponzorom dnešného dielu podcastu yeah, je nikotiniak, distribútor nikotínových vrecúšok a elektronických cigariet na Slovensku. Mm. Teraz mám povedať, že dopraj si aj ty dávku moderného nikotínu a kúpíš u všetkých benzínových pmp a v každej dobrej trafike. Nezabudni hlavne, že fajčenie, nikotín a všetky tieto veci je to vysokonávykové od 18 rokov a určite čekuj e-shop nikotiniak.sk. Ďakujeme za sponzoring. Nemáš to v oku. Dámy a páni, Prichádza jedinečný Jerry so svojím fantastickým úvodom. Uh, toto je podcast IEA, yeah, ktorý sa vyslovuje ako IEA. Yeah. Sledujete nás na YouTube alebo počúvate na Spotify, ak nás chcete podporiť, Hero Hero alebo aplikácia Toldo. Našim dnešným hostom je magický, šarmantný, romantický, pekný, úspešný a veľmi kvalitný človek, Michal Nemtuda. Je to nastal. premiéra v slnečných okuliároch, musím povedať, že, aj, že kvôli tomuto sme odmietli Stevie Wondera, ktorý sa sem tlačil jednak nevie Jerry po anglicky a druhá, mu vadili tie slnečné okuliare, tretia, nevedel to v Dubravke nájsť. Čiže ja yeah, som prvý? Ja. Uh, yeah. <laughs> Musel som si ich dať, lebo... Záleží ti na tom byť prvý, aby ja som radšej bol posledný. Vieš čo? Nezáleží. Vieš čo tam, vieš. Aha. Ináč to je silné. To ma nikdy nenapadlo vlastne. Ale zase byť prvý vo vzťahu s dievčatami je akože také, že... To som nikdy nemal. Fakt? Ne, to som nikdy nemal. Ako my sa... Bolo ma klame, neklame? Nie, ne, nie, klamem. Uh, prečo by som mal klamať? Čak by sa určite <laughs> niekto prihlásil, že, že som bol prvý. Ale um, jednak sa mi to javí také ako, že zodpovedné, vieš, že... Aha, že, že nesieš nejakú zodpovednosť, keď si prvý, hej? Áno, lebo akože dojebať niekomu život ako piatý v poradí už je zvyknutá, ale ako hneď na začiatku. To je silné tiež inak. Hmm. Tak predstav si tú modelovú situáciu, je to zodpovednosť. Hej, no, <laughs> akože takto som sa nad tým lebo, úplne nezamýšľal. Bude sa o tebe rozprávať, vieš. <laughs> no že, Lebo, lebo ja o tej svojej prvej rozprávam občas v spoločnosti úzkej, bez mikrofónu, bez kamier. A je to také, že to je nezabudnuté na téma. A teraz predstavať, že by o mne nikto mal rozprávať so všetkými tými detailmi, aké to bolo, vieš, um, chlpate, spotené, nepríjemné, prekvapivo, bolestivé. E, trápne e, a dlhé. A Takže, vieš, tak, také si myslíš, že by to bolo? Nie, neviem, ale akože ja mám takú modelovú si... situáciu, že že, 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 nikto z nás nie je totálne depilovaný, stačí sa pozrieť na ruky, kokosa, akože, tak viem si predstaviť asi, ako to pokračuje dolu, ne? No tak akože, tak ja som sa stresol s za to som vôbec zhoroval, si ma vyhodil z konceptu teraz, ale však áno, v podstate máš pravdu, ale ja si myslím, že keď, ne, počkaj, koľko rokov si mal, keď si mal prvý sex? Lebo ja mám pocit, že ja som vtedy ešte nebol úplne že z hora dole. Akože, vieš, čo myslím? Áno, ja som mal 18 rokov a bol som z hora dole, keď som mal 14, takže... Aha. OK. Dobre, ja som bol troška mladší, ale zároveň akože som... Všetci, ja, vidíš boli, trošku, na, všetci že... boli trošku mladší. Želi No, 14 asi. Ne, v 14 som bol chlpatý, v 18 som mal sex. Ja v 14 sex. A ja také niečo sa mi ale... Ale... Takým veľa, som z toho nemal, spal som pritom. tom. Ako? Cením. to už nebolo, že znásilnenie sa to. Ako sa vám to podarilo, koľko mala ona? No. Staršia bola. Ale však jasné, 14 rokov, nemôžeš len zo 14 ročnou, teda pokiaľ nebudáš vo vylúčených osadách, ale to som nechcel povedať. Ty si blázon. si blázon. A ty, Vyško? No ja tiež taký nejaký prelom, podľa mňa, 14, 15. No, ale vieš, že ja vyzerám mládo stále. To ja si vyzerám no, na 10, ne? Veď práve, okuliare, že... To... Že, vieš, to, tými, to tými ale že celkovo, že mám pocit, že ja tak akože neskôr o pár rokov dospievam celý život a ja som podľa mňa vtedy bol akože, že, akože veľmi málo zarastený, to nazvem. Aspoň si to tak letno spomínam, že, že či to tak bolo, ale asi hej. Tak 14-rokový predstav, ako tam to akože je to také výrazili s tým zás nepoískal. Po 14-rokové mám predstavu, že tí chlapci, že mám dvoch synov, ktorí každý má po 20, má mám predstavu o nich úplne, je to strašné. V rodičostve v tomto... A, fuj, a, teda... sme chceli sa baviť o tom, ako bolo v Thajsku, že? Jo, inak milión vecí ty máš nových, všetko. Dotočili ste Love dvojku, uh, Polka sa odohráva v Thajsku. No více menej, akože... Asi, hej, možno, že je to aj troška viac ako polka, nejakých 60% alebo 70% by som to nazval, ale hej, že točilo sa že podľa mňa viac dní v Thajsku a teraz, koľko tomu je týždeň dozadu, kedy toto vysielate? A hneď potom. Hej, potom, tak predtým, a chvíľu po, predtým vlastne sme dotočili vlastne posledné dni a veľká radosť, No tak trvalo to skoro 4 roky. Až a toto ma zaujíma, že, že ty máš tú afinitu k tomu Thajsku, mm. ale režisér Kubo Kroner má také rodinné vzťahy s Thajskom. Hej, no. No tak vieš, čo je halus, že ja som vlastne... Koho to tak... bol nápad? Viacej Kubov alebo viacej tvoj? Vieš čo, ja si myslím, že to bol taký akože úplne že spoločný, lebo my sme boli na dovolenke spolu v Thajsku s Kubom a v podstate, lebo ja už som do Thajska chodil predtým častejšie, a Kubo tam bol sa mi za, že vtedy, on bol prvýkrát, že bezo mňa a potom sme išli spolu. A tam sme to tak celé navnímali, precítili, že vlastne tá krajina je super, je to vlastne vizuálna, je, ľudia na to úplne nie sú na Slovensku ako keby zvyknutí, že tá Ázia je taká autentická. A vtedy prišli také prvé nejaké pohnutky k tomu, že prečo to vlastne nenatočiť v HSK. Asi A si zober, že ako slovenská produkcia, a rokov dozadu, podľa mňa aj nejakých sedem možno, ísť s týmto snom, že poďme sem točiť, bolo vtedy, bol to fakt, že tak akože nepredstaviteľná vec, že by sa také niečo mohlo stať a my sme to dali, chvála Pánu Bohu. Král. No. A tam ste mali tajský štáb? Ešte ono to bolo nakombinované. Vlastne zo Slovenska ako keby išli, že hlavatky z každého odboru by som to nazval, išiel vždy, že hlav hlavná postava alebo hlavatka, či už hlavný osvetlovač, hlavný kameramán, hlavný kamerový techník, hlavná kostýmerka, hlavná maskerka, hej, a viac menej sa to doplňalo, ako keby tými thajskými ľuďmi otial. A e, bolo to super, ľudia, akože ja si myslím, že my sme tam išli s takou predstavou, že čo sa bude diať, ako to bude celé prebiehať a akí profici sú tí ľudia, lebo sme nevedeli, čo máme čakať vôbec a bolo to, že wow, že je. Yeah. Keď sme na, vlastne prišli prvý deň na atačácie, zoznámili sme sa všetci a tak všetci, že je. Yeah. Že vlastne, že hneď od prvého dňa sme tušili, že to bude super výroba a hlavne tí ľudia sú tam brutálni profici. Ja môžem akože určite za seba povedať a ja si myslím, že aj za viacero ľudí zo štábu nášho, že tí ľudia boli, že mega profi. Fakt, že oni točia stále, vie, že ja... Tak, ak my máme tu ako keby takúto filmárskú komunitu, že sa medzi sebou všetci poznáme a prídeš, to je jedno, či z jednoho placu na druhý, na tretí, tak väčšinou stretávaš stále ten istý okruh ľudí. A podľa mňa to isté sa deje aj tam, lebo vidím, že vlastne oni sa tam zasa postretávali pri tomto našom projekte a to boli vlastne všetko kamoši, ktorí presne potom už sme si dali follow všetci na Instagramoch a kade tade po sociálnych sieťach a vidím, že robia na rôznych projektoch a robia všetci spolu, že nie úplne stále, ale vždy sa stretne, ja neviem, maskerka sa stretne s tým istým kostýmerom, naopak, e, mm, naopak, napríklad kamerový technik sa stretne s kameramankou, ktorú sme tam mali, vieš, že akože funguje to podobne ako na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Európe, tak to funguje takisto aj tam. Film je univerzálny, film je univerzálna vec, ja som sa teraz, e, a to neviem o mne, takže každým na tomto príbeh, e, mňa zaujíma, ako sa hľadať thajský štáb. Vieš čo, no tak ty si v prvom rade musíš nájsť nejakého koproducenta v, okay. v Thajsku. A, Môžeš povedať, kto to bol? Uh, asi môžem, akože volá sa Partiv. Takže to je súkromná firma, žiadna štátna televízia, žiadna Nie. koliba thajská. Je to súkromná firma a vlastne viem, že Adriana Kronerová na ňo prišli cez Českú produkciu jednu, ktorá s nimi točila, že v podstate boli zvyknutí, ako keby názvem to... Tam točil rok predtým Langemeyer nejak v Thajsku niečo, áno, áno, že áno, áno. Jirka. Áno, no, áno. Áno, presne. A, a vlastne slovo dalo slovo, tak pýtaš sa v Čechách, pýtaš sa na Slovensku, vieš, že Češi tam niečo točili, tak si sa opýtal, že s kým to robili. No a prišli sme vlastne, alebo Adriana prišla na tohto človeka. A veľmi super človek, ktorý vlastne je momentálne aj náš kamarát. Aj teraz, keď som bol po filme, som sa ešte vrátil do Tajska točiť jeden dokument, tak som sa s ním stretol, že vlastne našli sme si ako keby kamarátov, to názvem aj v tomto našom filmárskom biznise. Aké je to filmárske svetlo? Kameru predpokladám, že robí dvorný kameraman Kuba Kronera, kulturista. Mário Ondriš? Pozdravujem Mária samozrejme. Ináč akože teraz by aj mario mohol akože chodí do džimu s Jerrym. Jerry chodí do džimu. <laughs> vieš čo, ale sranda je, že však on je bývalý kulturista, ale na ňom proste vidí, že no, tak tá svalová pamäť tam stále je. A minule sme sa o niečom rozprávali, že jak často chodí cvičiť akože do týždňa, do posilky. A on mi hovorí, že on už iba raz. Že vlastne ako keby nech to telo stále Pre má... Jerry. No, ty chodíš iba raz? Tak zatiaľ, tak ja musím získať <laughs> Ale sú, Super. Mráškov, ešte je dôležité? <laughs> že si vôbec začal. A pravidelnosť, presne. Ale to, že si začal, big up, klasicky. A ešte môžem niečo povedať teraz vlastne, sme sa... si tu od rozprávania. Stretli sme sa na chodbe a dlhšie sme sa s Jerim nevideli. A na šupu som povedal, ty si išiel určite 25 dole. iba 20. Ale hm, nebol som ďaleko od pravdy. Však to... si filmár, ty, ty si vizuálny človek, ty veci vidíš. vidíš, vidíš. Postavy. A to bola moja otázka. Áno, vidíš postavy. To bola moja otázka. E, to svetlo ma tam zaujíma, keď tam je na film No to svetlo je super, lebo, no tak záleží, vie, že vždy, keď točíš o 12, tak svetlo je z vrchu proste. Ale vlhkosť, máš ale... tam taký tie oparové, také oparové, takéto to roz, rozpité svetlo? Vieš čo, možno, tak ty to máš tak, že ráno iba, skoro ráno, keď okay. vlastne prídeš na plác a väčšinou vtedy sa len ľudia ako keby viac menej vybalujú, záleží samozrejme, čo chce režisér, či chce východ slniečka, či chce západ slniečka, či chce Magic Hour a tak ale po, akože ja si myslím, že to svetlo vlastne je všade také isté. Dám Aleba. sa povedať, hej? Len tam je, tam je, sranda tá, že tam proste padne svetlo, u nás to svetlo, že padne 18.35 a zhasne. No však to je otázka, ale rovníkov. Rovníkov, presne. Áno. Ale to, toto bola jediná taká vec, že u nás je ešte troška máš takú tú šancu toho, OK, dobre, uh, ja neviem, v lete zapadá no, v lete nám... sa točí na Slovensku, že do 8 máš písanú frekvenciu, lebo slnko padá, to znamená o pol desiatý si ešte na placi, ešte vychytávaš posledné, z, z presne, posledné. Do, ešte zvíhaš hladinku, ale stále no. ako keby môžeš točiť. A toto bola Aby sranda, si čo tam... vyhodiť v strižni. Presne. A toto bolo sranda, že vlastne tamto padne a vybavené, hej. Takže Uh, ale vieš čo fungovalo to? Však mali sme skoré nástupy, veľmi skore nástupy. Čo je koľko 4:30? No, nie, vieš čo väčšinou tak, že okolo 4.00 sme odchádzali z hotela, ano. lebo bankok je proste, to je trafik, ano. tam máš non-stop zápchu, tam sedíš v aute, že keď chytíš trafik, tak proste 3 hodiny sedíš v aute. No Uj. a toto sme si nemohli dovoliť, lebo mali sme to fakt, že násekané na tie dni, aby sme všetko postihali, aby sa to natočilo a zároveň aby sa, nerobil, aby sa nerobili nadčasy lebo tak ne, ne, nie je to úplne lacná záležitosť, takže si dávaš pozor na tie nadčasy a stávali sme veľmi skoro, čiže presne ak si povedal, ja už som o 4 sedel v minivane a išli sme na plac, kde sa cestovalo, ja neviem, hodinku a pol, dve, čiže na o 6 sme tam boli, kým sa vlastne všetci nejakým spôsobom rozbehli, tak uh, už slnečko bolo hore a točilo sa. Okay. No a Takže uh, ste nejak moc nežili po, po, počas natáčania, nejak ruka hore asi týmto Vieš čo, stávaním. vôbec. Práve že, aspoň teda ja osobne vôbec, ja som si dal úplne takú výzvu, že vlastne od prvého dňa, odkedy tam prídem, tak uh, uh, vlastne žiadny alkohol, žiadne party, nič. Uh, akože raz motika vystrelila, ale to bolo iba vďaka tomu, že sme mali dvojdňové voľno. Teraz jasné, no. Skoro tri. Hej, a tým, že sme sa spoznali aj s tými tajcami, aj s hercami, aj so štábom, tak vlastne herečka, ktorá nám hrá vo filme, tak nás zobrala s Vladom Furdikom, s Kubom Kronerom, s jeho ženou a s Kubom Gogalom, tak nás zobrala, zobrala do takého klasického baru, tajského, a Vlado Furdi, ktorého veľmi pozdravujem úplne, že... Nezainteresovanému divákovi, poslucháčovi, ktorý však okrajom oka sledoval 10 rokov trvajúcu ságu... Game of Thrones. Vlado Furdik je... Night King. A je to, je to jeden z najlepších standmenov sveta, môžem povedať. Áno, určite áno. A on ma vlastne ako keby na tento film pripravoval. Inak strašne dobre si vyzeral. Uh, a aj, aj to niečo stálo, poviem pravdu, že no. nebolo to len tak... Peniaze alebo odriekanie? Uh, odriekanie si všetkého, úplne všetkého. A, v, a proste veľa času v posilke, v džime, v, okolo jazera behať. A proste veľa času to stálo ako že... Nezvažoval si potom natáčenie, že by si už jedným vrzom si dal jednu sezónu ako fitness? Vieš, Počujem, a vieš, čo je súťa, sranda? Súťaž fitnessu? Poznáte uh, Jož... v tých plavkách, čo sú, vieš, tie dlhé plavky. Presne viem, presne viem. Poznáš Joška Greguša? Samozrejme, no. že ten trénuje v gyme, kde chodíme obidvaja na no. do Petržalky. No, tým tým, že... Petržalky, preto má niečo okuliere, ja poznám tých ľudí. <laughs> presne. Ano, a Joško Greguš bol taký, že už keď som bol fakt, že nabitý a makal som, tak on tak došiel za mnou, že no, ty kosty by si mohli ísť aj na súťaž. No. A na... Nebudem klamať, aj mi taká akože myšlienka skresla v hlave, že mm, možno, ale poviem pravdu, že tým, že sa aj film stále ako keby posúval to tajsko, tak ja som reálne 3,5 roka musel držať že, formu. Mm -hmm. Čo znamená chodiť normálne, že som 5krát do týždňa cvičiť alebo proste na box ku Bitmanovi. a 3,5 roka som viac menej skoro stále dodržiaval stravu. Opušťal som sa sem tam iba v nedelu, keď je cheat day a mal som že cheat meal, nemal som cheat day, ale iba cheat meal, čiže som si dal proste jedno naložené jedlo, ktoré samozrejme ma hneď uspalo, išiel som si domov laškať. No ale 3,5 pol roka som vlastne že drtil a keď som bol že v tom najväčšom piku, akože svalovom aj akože kondičnom, tak uh, presne oško, že mohol by si ísť na súťaž potom niekedy, ja hovorím, fú, akože... Nápad super, ale teraz, jak sme dotočili, tak som si povedal, že stáčilo, na chvíľku dám telu pokoj. Samozrejme cvičiť chodím, ale už to tak nehrotím. Že vlastne uh, už si aj zájem, čo chcem, aj, aj v podstate, keď som fakt, že unavený, tak si poviem, ok, zajtra cvičiť nejdem, pôjdem obdeň, alebo pôjdem v piatok, alebo proste, keď budem mať čas. Takže akože snažím sa dodržiavať to cvičenie, lebo ma to baví. Je to super na psychiku a zároveň aj človek sa cíti lepšie po tom cvičení a ja chodím rád cvičiť ráno, čiže však sa stretávame. Čiže ja mám potom hned iný deň, mne sa lepšie funguje, mám viac energie, niekto to má naopak, ja to mám takto. Čiže už od tej doby vlastne, ak sme dotočili, ja cvičiť budem, lebo ma to proste chytilo. Hej? Ale predtým som to takto nehrotil. No. Predtým som len robil. Mm. Si spomenul uh, Kuba uh, Grunera, ale aj Kuba Gogala, ktorý mm hral -hmm. v Jedničken. Viem, že pred týmto podcastom sme sa dohodli, že nebudeme o filme rozprávať, pretože sa to akože tak sa neslúži, takže nebudem z teba vyťahovať nič, ale iba nám naznačiť, že teda objavia sa všetky tri hlavné postavy. A tak podľa mňa už ľudia, čo ma sledujú, followujú, alebo aj celkovo teraz Love 2 profil na Instagrame, tak vidia, že Kubo tam je. Viac menej sme tam všetci. Čo je úplne super, že sa nám podarilo dať vlastne tú istú partu, a ešte sranda je, že skoro tú istú párto sa nám podarilo dať aj do štábu, hej. Takže vlastne tí ľudia, čo robili na jednotke, robili aj na dvojke a strašne to bolo cítiť na tom placi. Že ja ľudia vám poviem tak, že ja som sa v živote tak dobre necítil na placi, jak pri tomto filme, jak pri dvojke. Že proste ja som išiel medzi kamošov, medzi rodinu a keď prišiel nejaký problém, niečo som dojebal proste zabreptal, nikto nebol urazený, každý normálne išiel do ďalšieho tejku s tým, že vlastne však to sa deje, to je život. Takže ja za seba poviem, že bolo to jedno z mojich najlepších natáčaní, aké som v živote zažil, za čo sa aj touto cestou chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí tam vlastne s nami boli. A sranda je to, že vlastne áno, no, herci sme tam všetci, no. ja. Zažili ste aj nejaké, akože hodne, že trable v tom tajsku s nejakou administratívou alebo nejaký prúser, nabehli konie na ketamíne, rozdúpali veci, alebo čo sa stalo? <laughs> Vieš čo, uh, ono, tí tajci sú takí, že ty sa s nimi niečo dohodneš, dneska je to takto, zajtra je to úplne inak. Hej? A ďal sa, sa nám tam jeden problém, akože s lokáciou, že bola vybavená lokácia, vlastne prišli sme na, na plác a zrazu, že nedá sa, alebo lepšie povedané, deň predtým tam prišli ešte na obliadky, kameraman s režisérom a zrazu sa vlastne nič nedalo. Takže sa hľadali alternatívy, riešenie, ako to vyriešiť, ale vďaka Bohu, vždy sa to nejakým spôsobom vyriešilo a, a toto boli takéto, akože nazvem to fuck upy, ale čo, akože také, že niečo, že je fakt smiešné, vieš čo, ja ani úplne neviem povedať, diali sa tam tie veci, ale ja som mal taký fokus, ja som sa tak fokusol, že ja som mal vlastne úplne svoju hlavu, nebudem úplne prezradzať čo, ale mal som tam fakt náročné scény, Neboli to jednoduché scény. Do toho ja som textoval po anglicky, čo akože, ja po anglicky viem, ale nie som, že native speaker, alebo proste, není to úplne dobrá angličtina. A veľakrát som bol vlastne v tomto fokuse, že aj keď sme dotočili, ja som išiel na Iceberg a s Gogim, presne tiež gogi úplne nespikuje, tak sme si navzájom nadhadzovali texty, vieš, že keď som mal ja nejaké texty po anglicky, on ma ich skúšal a naopak. Ja som mal úplne super čas s Kubom, lebo my sme boli spolu, skoro, no skoro tri týždne na hoteli v Bankoku na izbe spolu dvaja, hej. Čiže to bolo super, že sme sa tak aj hecovali, aj sme sa podporovali a Kubo bol, vlastne Gogi bol prvýkrát v Thajsku. Vieš, čiže ja som bol taký ten jeho guide, to názvem, a najprv bol chudák z toho taký vyhúkaný, však prídeš do krajiny, kde si v živote nebol a to bolo sa mi za, že on bol najďalej od domu v Thajsku, nikdy ešte nebol takto ďaleko, ako keby cestovať. A ja som ho normálne, že musel niekedy, že Starky je to v pohode, Bangkok je v pohode, ľudia sú tu v pohode. No a prišiel jeden večer, kedy som mu fakt povedal, že Braško, prišiel mi kamarát, inak začnem. Prišiel mi kamarát, ktorý tam chodí takisto často ako ja a volá mi, že poďme, stretneme sa, neviem čo, tak došiel k nám na izbu, tak sme kecali a na druhý deň mal Kubo voľno. A tento kámo, že kokos, ja by som chcel ísť dneska si niekam zažurovať. Ja, že chalani, ja ne, lebo ja ráno stávam, ale zober jeho. Vieš, okay. že, tak niečo mu takto potlačil Kuba, ja, že prosím ťa, ukáž mu, čo je bankok, hej. Došli, došiel, ani neviem kedy, podľa mňa niekedy nad ránom došiel domov, ale od toho momentu už bol kľudný. Neviem, čo zažili, neviem, kde boli, to keď si zavoláte Kuba, sa opýtate jeho, ale od vtedy, od toho momentu bol proste Kubo kľudný a vlastne všetko bolo v pohode, takže Takže takáto zoznamovačka toho Tajska, a to mali viacerí ľudia zo štábu, že boli prvýkrát v Tajsku a bolo to také milé, lebo ja som sa cítil už jak doma, vieš. Ja som vedel, že keď niečo chceš, to kúpiť tam, poštipal ťa komár, kúp toto. Ja neviem, nefungujú naše opalok, opalováky, kúp tieto. už doma v podstate, hej. A že toto ma tak bavilo, že zoznamovať tých ľudí s tým tajskom, toto bolo super, no a aj tí ľudia sa strašne veľa pýtali, chceli vedieť, aj také, vieš, že všetci, majú, všetci sa boja toho street foodu, však ja, my sme sa o tom veľakrát rozprávali, ale ten street food je podľa mňa najčerstvejšie jedlo, lebo ide lebo nestojí. A tí Tajci, Aziate, oni sa na ulici strávujú. Robili Čiže... sme o tom reláciu, veď, veď, v archíve Jojky. Takže... To si určite kúknete. My by sme aj chceli s Jarom robiť ďalšiu sériu, inak keby to pozeral nejaký človek, ktorý by... Keby ste potrebovali niekoho, kto by jedol. <laughs> tak, <laughs> tak to máme, Jerryho. Ale bo, ináč to bol super projekt, povedz sám. Čo ti budem o tom hovoriť, tak ho jednu sezónu, tak hmm. asi nebol super. No ale však bol len, prišiel COVID. To bola naša stopka. Ja si myslím, že to je jedno. A už v tomto momente, áno. V to je jedno, však si, si inde posunuli sme sa, to znamená Kubo zažil nezabudnutelnú zrejme noc v Bangkoku, bol v pohode. Neviem. Lebo otázka v pohode, samozrejme, zmerujeme sa smerujeme tam, e Dievčata s cicinkami. <laughs> tak. Je to slon v miestnosti, kokos, ale nechápem, že iba ja sa tu musím spýtať. No... Uh, ono to tam je, ale ľudia, ja vám poviem no, tak. Vieme, že to tam to je. To vie celý svet, ale. Uh, ja tým, že roky tam chodím, tak ja, ja, ja keď som došiel prvýkrát do Tajska, tak som tam mal kamošov, ktorí tam chodili roky, takže ma už vlastne informovali, kúkaj si o hryzok, kúkaj predlakte, kúkaj kotníky a povedz, nech povie tvoje meno. Michael. Vieš, a to proste, to sa oklamať nedá. Čiže to vidíš na prvú, že vlastne kto je preoperovaný, vlastne kto je Lady Boy, ne, ne akože Ja hovorím za seba, neviem ako zvyšok planety. Lebo však vidíš tam kadečo po, po tých uliciach, ale väčšinou ma pobaví takéto, keď vidíš proste takého postaršieho nem, Nemčúra, ktorý tam pobehuje ruka v ruke s ladyboyom a Nemčúr má 3,5 promila a on si podľa mňa myslí, že aj tak má akože krásnu dievočku. Vieš čo myslím? Že... 3,5 promila, môžeš pobehovať aj v Glasgowe, myslím. To. <laughs> to je tiež <laughs> pravda. <To> je, <laughs> čiže ja osobne si myslím, že, že je to tak badateľné a viditeľné, že buď reálne ten človek chuť, má chuť na takýto nejaký sexuálny experiment a vyskúšať to, alebo proste vôbec je zárytý človek, ktorý miluje ženy a proste nevyhľadáva túto spoločnosť. Zároveň je sranda, že mám kamarátov alebo kamoša, ktorý, on sa s nimi rád rozpráva, že vlastne on ide do hĺbky. Ako keby ne tam do hĺbky, ale akože do hĺbky témovo, že on sa s nimi baví, že a ako si sa rozhodla byť proste ženou, a odkedy si ženou? Asi šťastná ako žena. A vie takto viesť s nimi konverzáciu kľudne aj dve hodiny. Hej. Toto je strašná otázka, ktorú tu na prísediaci Jerry používa, vždy keď, keď sa stretneme, Jarík, a ty si šťastný. <laughs> ale to je výborná otázka. To je, to to je, to je výborná otázka. Čo, čo na to povieš? Vieš? To je výborná Ináč, keď som sa mišel, tak to je super, že vy ste totálne kombo Jaro, Jaro, že proste... Že, že, to úplne sedí, že... To je prvý si, kto na to prišiel. Inak, a ja som si to teraz v aute tak celé uvedomil, že vlastne si spravili podcast, dvaja Jarovia, a oni, že to je super, že, to musí fungovať, lebo každý ste iný, ale vlastne meno máte rovnaké, čiže to musí fungovať, podľa mňa, Funguje vám to, ne? no, my dokonca... Ja viem, že to je prezrádzanie, že tak trošku vopred, ale to ľudia nevšimajú, je to taká nuansa. My nielen, že máme mená rovnaké, my máme aj iniciály rovnaké. Áno, ah, asi áno. No, ale tak, Až tam ďalej tak ďaleko. Ne, nechceme zároveň. veľmi o tom hovoriť, aby si ľudia nemysleli, že, máme ne, že sme príbužní. Rozumiem. Aha. Dobre, budem ticho. Neč. Takže, no, takže... teraz tajomstva. Teba, teba, určite párkrát cúcol Bangkok, jak sa vraví, že keď ťa Bangkok cúcne. Viem, že ty si milovník tohto nechať sa zhotnúť Bangkokom. Akože, počujem, uh, vieš čo je sranda, že ja začnem troška z inej strany že strašne veľa ľudí, čo stretávam, nemajú rado bankok. Uh, Bangkok. Ale to len preto, lebo tam prídu na jeden, jeden dva dní, pozrú si dve, tri pamiatky a odídu preč na ostrovy. Samozrejme do raja, však raj je raj, tam je najlepšie. Ale ja som bol, v jeden čas som bol, že normálne, že som si pobehal 10 dní Bangkok a zamiloval som si ho. Že ten Bangkok, Bangkok má svoje čaro, má svoje pekné miesta a strašne tam, Jaro, to by si aj ty ocenil, lebo proste si milovník hudby, že má strašne také alternatívne kluby, rôzne také, že, o ktorých ani cudzinci nevedia. Je to viac menej pre domácich, alebo keď to vedia cudzinci, tak to vedia ako keby tá, tá subkultúra toho žánru. Že vlastne tento rok som sa dostal úplne na brutálne techno akcie ktoré boli vlastne úplne vskryté mimo centra, zobral ma tam tiež vlastne ako keby tajský, kam, ka, tajská kamoška, ktorá proste povedala, že sú tu brutálne kluby, kde vlastne ľudia nechodia, lebo o nich nevedia. A, že, a to je presne to, že ty už keď prídeš do toho Bankoku a ideš do mesta, tak vlastne ty ideš, že jedna ulička, dve uličky, tretia ulička, skončíš v 15. a zrazu zistíš, že je 6 hodín ráno a ty by si mali ísť domov na hotel, len tebe sa nechce. Lebo ti je dobré, hej. Priznám sa, mal som takúto Takúto jednu skúsenosť, že som došiel s partičkou a v piatok sme sa obytovali a prišiel som v nedelu po obede. Hej? Ale to len preto, že som proste... Nemusíš hovoriť, my sme tie zažili tieto momenty. No, vieš, Nie že bolo to úplne v Bankoku. A... Je ja to do... kade. tá do... si pamätám, že som... T tento, toto, tento časový úsek od piatku... A vlastne <laughs> tebe to príde s... ako jedna noc. Strávil vieš. na balkóne. Aha, no vieš, a, a to sú tie veci, že tam v Bankoku sa dá veľmi ľahko strátiť kade mesta. A ja veľké mesta hlavne. Veľké mesta. A toto je Bangkok, že vlastne je to veľmi zrádne, keď si sám. Je lepšie, keď ste dvaja. A keď sa vy dvaja medzi sebou sratíte, tak to už je troška problém, lebo potom vieš, že sa už budete že tak dlhšie hľadať. A mm. toto som mal tiež skúsenosť s jedným môjim dobrým kamošom, že sme vlastne spolu odišli, každý prišiel zvlášť, ale v ten istý čas. Že vlastne kráčam taký rozbitý malátny, kráčam pred hotel, zvýhnem hlavu a to isté on. Tak sme sa poobímali, jak bolo super, jak sme sa <laughs> so zabavili a išli sme spolu spínkať na hotel. A keď sme sa každý jeden druhého opýtali, a kde si vlastne bol, tak to bolo také, že neviem, ale som tu, ne? Obidva sme nevedeli. Netušili. A jak to, že čo sa týka bezpečnosti, keď takto sám sa necháš cutsnúť, aké riziká to obnáša. Počúvaj, toto je sranda, že... Však uh, samozrejme, aj tam existuje mafia, existujú tam zlí ľudia, ale ja som sa nikdy necítil v Bangkoku nebezpečne. Že to je jediná krajina, pobehal som, akože ja si myslím, že celkom dosť toho, čo sa týka celého sveta, a v, ja sa v Tajsku vôbec necítim nebezpečne. Že ja mám pocit, že tí ľudia... Oni si ani podľa mňa nemôžu dovoliť, ako keby, že ublíži turistom. Vieš čo myslím, že pre nich je turizmus vlastne zárobok. A keď oni budú mať zlé, ako keby, referen nie referenci, pomôžte mi. Oni keď budú mať zlé, nejaké referenci, z... no, referencie, vôbec, že no. vlastne toto sa tam deje, tak tie ľudia tam prestanú chodiť. A toto si tajci nemôžu dovoliť. Čiže ja osobne si myslím, že keď aj ty napríklad, že si turista, niekto ti ublíži, alebo niekto ťa napadne, prepadne, ideš na tú policiu, tak a robíš a potom vlastne šíriš túto správu po svete, tak oni toto práve nechcú. A podľa mňa tí Tajci sú už tak naučení, že vlastne my sme pre nich peniaze, my sme to živobytie, ktoré, ktoré oni majú, tak oni zle nerobia. Musíš byť obr... Môžem tu nadávať inak? Jasné. Musíš byť obr kokot, aby sa ti niečo stalo. A to väčšinou, vieš, kedy vidím, to väčšinou vidím, že najbaní Engláni, proste opity násračky, robia zlé. A to je presne, vidíš, že a mám takú situáciu, kedy som takto sedel v Bankoku. Ja milujem si sadnúť len tak na ulicu, objednať si proste pivko a len sledovať ulicu. Ešte. Milujem to. Robím to často, je to proste pre mňa relax. A raz som takto bolo tak 3, 3 hodiny ráno, sedel som sám, mal som pivečko. a zrazu sa predo mňa postavila partička, Englanov, troch a prišli k taxikárovi, začali sa tam s ním náťahovať, neviem čo. A, a podľa mňa najväčšia mafia v Tajsku uh, sú taxikári a Ladyboy. Ináč. Fakt, to je halus. To mi tento rok potvrdili na jeden tajec, že najväčšia mafia sú že Ladyboy a potom sú že taxikári. A, lebo oni strašne držia spolu. No a zrazu nejaká hádka, neviem čo, neviem čo. A potom behom ľudia dvoch sekúnd iba vidí, že haj kiki. Všetci trajajú Englani úplne na kávu, na zemi a zrazu už ani jeden taxikár, hej, že vlastne ty musíš robiť zle, aby ti oni ublížili. Kým ty si v pohode, a ja si myslím, že toto pravidlo platí ako keby Na po celom svete, asi. že, že keď, keď ty si v pohode, tak sa ti nič nestane. Možno s výnimkou nejakých e, horských oblastí v Kolumbii, kde ťa zatknú, presne unesú. No a toto je zase ráno, alebo že... Mexika, kde ťa zatknú. Alebo Brazília, Rio, Rio de Janeiro. Tam jedine... Alebo možno Jemenu, kde ťa zabijú len kvôli tomu, že si bieli. Ale si bieli, no. No. No, Alebo však... možno s výjimkou Iraku a Afganistanu, kde ako bieli tiež nemáš šancu. Možno no. Akapulko by som nešiel. Určite, My Mexiko. Svedie svet je v pôde, len by som nešiel do Bronxu. Hey, ale ja si myslím, <laughs> že Jaro, no, vieš, že to mne dal veľmi Takto, dobrý point. keď máš zlý deň v Dúbravke v Bratislave, o 11. večer, ťa ja môžu rozšrobovať do šrobíka, normálne vykostiť ťa a nevieš ani prečo. A nevieš prečo, to je pravda. Hlavne nemôžeš ukázať strach, podľa mňa. Že keď v takýchto situáciách ukáže strach, tak ty dáš impuls ako keby tým ľuďom. Tak to sú rôzne teórie, napríklad, ja uznávam tú teóriu, maj zmaknutý beh. No tak to, to, pomôže vždy. Lebo som chodil tak dlho na Krav Magu a Master of Defense System a ešte judo som robil a Thai Box a Box a som vysoký chlap a veľký. Ale čavo, keď na mňa videl 30 cm nôž, tak som hmm. zvolil atletiku. No, tam nemáš čo riešiť. Ja nevím. sa viem výborne scholiť do klopka a chrániť sa tam, kde nemám meké časť. Mišo, <laughs> <Ty laughs> okrem toho, teda, že lové je hotové, že si milovník Bankoku, uh, cestovka, budeme sa pýtať na ostrovy asi v inom podcaste, lebo to je ďalšia veľká téma, mňa zaujíma. Ty ako tvorca, filmový tvorca, režisér videoklipov, ty si urobil klipy asi celej hypopovej strene a nielen hýbopovej. S kým sa robí najhoršie a prečo to je kali? Vôbec, vieš čo, Kalim vo. Ale však Kali sme točili dokumenty a hovorili, že on neznáša točiť tie videoklipy, že je netrpezlivý. Ale vieš čo, sranda je na to... Netrápim, ale tak... Čau, Kali, to v dobrom. V dobrom iba, vieš čo, práve, že mňa sa s Kalkom robí veľmi dobre, lebo on je človek, ktorý sa dá uvariť na hoci čo. Vieš, že niečo si vymyslíš, dobre, Bráško, tak to dajme, vieš, ale on, on, nemá rád takéto, nemá, on nemá rád čakanie. Čiže on má rád, keď prídeš... Je š... dobrý človek na filmovanie. Hej, no, ale, ale, ja už som si zvykol pri ňom robiť tak, že proste čo najviac robiť rýchlo. Vieš, myslím, že setup, príprava, a všetko, že proste ako keby má nastavenie tie veci. Že máš tri štáby, tri scény a iba ho tam dávaš? Nie, že, ale skoro si tráfil, že mám tri scény, ale napríklad točím jednu a už tie ďalšie dve mám predpripravené že nebudem teraz len začínať robiť druhú, nie, ja už tam len donesem posledné svetlo, niečo si doladím, možno nejaký kompárz, nejaké rekvizity, ale že snažím sa to robiť rýchlo, vieš, a toto on má rád, že oni, ale tak ja si myslím, že to je tak celkovo, že tí ľudia, tak hlavne reperi, že oni chcú to mať, že rýchlo, vieš, že, alebo potom sú umelci, ktorí sa, ktorým vlastne akože vôbec nič nevadí. On, ja Braško, tu budem sedieť, keď niečo budeš potrebovať, tak ma iba zavolaj. Hej. Nikto napríklad. Vieš čo, väčšinou sú to... Sranda, Dávajme mená, lebo to je pikantné. To je pikantné. Vieš čo, napríklad, mne sa teraz veľmi dobre robilo z orchestra Žana Valžana, to sú vlastne chalani, ktorí sú herci. No, herci no, sú to herci, čiže sú na to zvyknutí. A, no, a to som chcel povedať, že oni sú na to zvyknutí, čiže oni vedia, že proste ide sa točiť, tak tam to čakanie je súčasť. Hej. A to je presne, že to sú potom ľudia takí, že vieš, že za nimi nemusí chodiť, Ježiš, bráško, prepač, že to tak dlho trvá a za chvíľku za 5-10 minút sme hotoví. Nie, on ti povie, iba ma zavolaj. Vieš čo myslím, že proste on vie, že to bude trvať hodinu a pol, tak to hodinu a pol bude trvať. To nebude skorej, nebude to hodina, nebude to 45 minút, bude to proste hodina a pol, jak som povedal. A že presne s takýmito ľuďmi, ktorí vlastne ako keby majú skúsenosti, pred kamerou aj inú, alebo skúsenosť aj inú, ako len tú spevácku, to nazvem, alebo repersku, že už niekde hrali, alebo sú to reálne, že herci, tak oni vedia, že to proste, oni to neurýchlia, že to proste, to je súčasť toho, to čakanie je súčasť natáčania proste. No to je čakanie pre niekoho, kto je na scéne, ale to, to čakanie je zároveň práca kameramanov, rekvizitarov, scénikov, kostymerov, čiže to je vlastne práca celého štábu a ono to je podľa taká postupnosť. Začínajú ty, končia ty a proste inak to nebude. A proste toto je stále dookola to isté, dookola to isté, dookola to isté. Čiže to, ne, to my nezmeníme, my to, ne, my to, ani Darmo si to ten spevák odrepuje tak v tom čase, čo si chce to on odrepovať a ísť domov, keď tam není ten kameraman s tou kamerou. No, vieš, to vieš to je... ten klip sa potom nedá pustiť. A no, zároveň vieš, čo je super, že, alebo super, no vieš, čo je sranda, že vlastne ty si nastavíš nejak, nejak, nejaké natáčanie, hej, a teraz zistíš, že hm, toto svetlo sa mi nelúbi. Kalani, prosím vás, osvetlovači, koľko by trvalo to premiestniť odtiaľ to sprem, Takú polhoďku. Kalani, sorry, no proste, dajme, dajme tú polhočku, fakt to bude stať za to, hej. A sú ľudia, ktorí ti povie, ne, točme, jak je, proste točme. A niekto, že bude to vyzerať lepšie? Bude. No, tak nech si robia chalani, vieš, že... Čo by si navrhol, aký videoklip, keby Jerry a ja sme boli hiphopové duo, teda on by bol uh, MC, aby ja som bol DJ, Volali by sme sa e, určite nie ran, nikto nebude z náš behať, to znamená, volali by sme sa Sit MC. Sit MC. Sit MC. Vieš čo, ja by som išiel úplne po pocite tej pesničky, tak vždy nejak vychádzam, že no vždy tak ja by som si ako MC DJ... Sit and DJ Faded. <laughs> MC, MC a DJ Faded je veľmi dobré. <laughs> DJ Grey by som ešte dal pre mňa. A ja by som tam, asi by som išiel po nejakých takých tých um, panžabských uh, tónoch vzadu. Lebo teraz som bol na Blízkom východe, takže mám to napočúvané. Takže by som išiel niekde z takých tých dibidi bidibidi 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 bidibidi, tak to by som bol. OK, no ja by som určite Jerryho, by som išiel totálny minimalizmus. Akože minimalizmus v štýle, že bez pohýbu, bez ničoho, len vý, minimálny výraz. Je ja veľmi čo... dobre idem bez pohybu. Na by <sú> čiže, Tam by on by sa potešil tomu určite, čiže to už by som vedel, že odfajknuté. A ja teba by som víždi čo by to dalo, lebo zvyknutý pred kamerou, proste to od teba, by som závesy dole hlavou kričať na kameru, veľa, veľa tancu by som od teba potreboval, a tak, lebo viem, že vieš a že si zvyknutý, takže teba by som takto by som no Rozmýšľam teraz, že v koľkých klipoch som už hral vlastne tvojich... Jeden, no? dva... 2... Ktoré to boli klipy, čo no, ma zaujímalo? Uh, v Kaliho? V Kaliho, tam som sa navtieral, potom... Uh, uh, Strapo? Chote všetci? Uh, uh, áno, chote všetci do piče, potom <laughs> som... Ešte potom, čo mal... Ten ďalší klip, kde som jedol ten hamburger. Ježiš, áno, to bol teraz to POVčko, že? Ten... To bolo dobre, to, to sa to mi zbytanom, to je super, čištra, to bolo super. sa mi ľúbilo. Hej, hej. A ešte, de, ešte Bráško si musel niekde byť. Ešte, dať, dať ešte určite by sme si spomenuli ešte nejaký... No minimálne tri tam sú určite. Podľa mňa aj štyri, ale aj štyri, no. čo sa mi ešte maril, si neviem spomenúť, že kde. He, ale he, myslíš, Viem, kde som... Bráško, však DMS-ka. Jasné, to bolo v áno, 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 to bolo výpro, výborné v botanickej, čo to sme točili. To to Počkaj, v tom štiri. klipe s tými, skveť, ten comebackový klip? Áno, áno, áno. presne. Tam si ho nevidel aj po bruchu, Áno, tam zlizka, a, tom, a ešte tom, kde? Ešte niečo to... nájdeme, ešte, ešte, dať, ešte niečo určite nájdeme. No je toho dosť, no. Koľko že... klipov si natočil? Úprimne? Ja fakt neviem. To som čakal. Ale že tak bajočko, stovku už asi áno. Podľa mňa aj cesto. No, asi aj cesto klipov. Ešte ja som minulé som tak začal nejak akože rozmýšľať nad tým, že väčšinou za ten rok som stihol nejakých 15 klipov natočiť, Robíš to 15 aj 20, rokov. no také niečo. Takže že možno kľudne už aj možno aj nejaké 2 kila. Keď mám počítať aj také že vizuály, že nie iba že klipy, ale napríklad len taký vizuál, tak podľa mňa určite nejak, nejaké 2 kila. Čo ťa baví najviac na tej robote, točenie strých, príprava, čo, čo z tých celej tej produkcie máš najradšej? Mňa, vieš čo, mňa baví kreovať, vymýšľať to, to ma baví fakt, že veľa, že proste zavrieť sa doma, a dať si slúchatka na hlavu, a dať si tabakovú cigaretu a, a proste písať, hej. A toto ma baví, že mega, ale úplne, že najviac, čo ma baví, tak ma baví točenie, samotné točenie, byť na placi, vidieť to cez tú kameru, hrať sa s tými ľuďmi, hrať sa s tým komparzom, hrať sa proste s rekvizitami, vymýšľať tú kompozíciu. Proste ten plác je pre mňa úplná láska, že niekto to má úplne naopak, niekto radšej sedí v strižni, čo ja zase nemám rád, lebo však nejaké roky som si tam odsedel a strašne som dostal k tomu taký nejaký odpor, alebo proste, aj nie že odpor, ale už ma to nebaví a ja som proste extrovert. Ja neviem sa zavrieť doma sám na 15 hodín a sám si ťukať, neviem a toto. a toto zase ja mám na točení najradšej, že ja keď niečo točím, vyrábam alebo tak, ja už som najradšej, keď mám všetok materiál a keď si pekne môžem sádkať, mm. dať si to vrčko, búchnuť tie sluchátka, zapnúť si farebné svetielka a idem si a vymýšľam si a tu by som dal toto a sem dám také a tuto taký predel a hen tu dám taký obrázok, tuto memečko spravím a ja mám toto rád. Ja mám zase rád, keď už mám položenú kostru, že, že, že ti strihač zosynchronizuje obraz so zvukom náhodí si, náhodí si ako keby na timelineu všetky tejky. A väčšinou si beriem ja strihača so sebou na plat, čo super funguje, lebo vie, čo sa robí, čo sa točí a on už vníma mňa, kedy ja hovorím, táto bola super, tento take sa mi páčil, urob túto istú grimasu, toto ma bavilo, hej, alebo túto urob niečo takéto, že on už vlastne ako keby teba navníma, čiže už pri tom prvotnom strihu ty prídeš k veci, ktorá má 60-70% toho dobrého strihu. A mňa už baví potom len takéto šmrdlikanie toho, že kokos, vyskúšaj toto prehodiť, Neveš tu dať reverse, nevieme toto možno kropnúť a vieš, že už ma baví takéto doľaďovanie, finálne doľaďovanie, tak toto ma baví, že mega, ale nebaví ma tam sedieť od toho začiatku. To synchronizovať, dávať dokopy, nahadzovať, takú, takú tú hnusnú úvodnú robotu už by som... A máš, mal si aj momenty vyhorenia? Koľko ja si normálne zaklopem. Mm, ja si myslím, že vždy, keď už bolo tesne predtým, tak som odišiel do toho Tajska. Že väčšinou je to vždy ku koncu toho roka a, normálne vždy, už keď som mal taký, že už som fakt mal z posledného, tak sa stalo to, že som sadol do lietadla Eva Air, milovaná Eva Air. A... Až... To je skvelé, že si to vieš takto nastaviť, lebo... Keď sme ja, točili, ja gurmánu, ja keď sme točili v ulice, tak uh, mali sme počas toho natáčania čtvrtiročného dvekrát hajsko a jednu konečne dovolenku v, uh, v Slovensku. Slovinsku. <laughs> By som ho išiel roztrhnúť, lebo ja som mal, aby bolo aj počasie, aj niekde sa dalo točiť, aj v zahraničí sme točili tých v ulice. A to bolo, a v jednom momente už sme boli stíhame ešte Berlín, alebo dáme už iba Viedeň. Papci, ja, musím ísť na dovolenku, musím si oddychnúť. Ale... Ale, zabijem ťa? Ty si bol dvakrát počas ostatných mesiacov v Tajsku. To je niečo iné, to nechápeš. Ale inak si na placi strašný makáč. Že je, ja fôr, keď som s tebou je výborný robil... strihač. Ja, ja som nikoho nevidel tak efektívne strihať, ako je Ale on Ale ty si aj na placi proste ja to organizuješ, že ty fakt to ťaháš. Ano. Celý ten štáb strašne ťaháš že ja niekedy kúkam, že debereš tú energiu, lebo tú energiu? Ja, ja som v tomto taký trošku, vieš, ja som taký čilový flákač, nech sa proste tie veci dejú a ty ideš a poď a ešte mi daj tento záber a bráš, Aha. Tú, dáme to ešte raz a dáme to ešte raz a ja už by som dávno povedal, fuck off, z toho sa vystrihám a ty dajme to ešte raz a dajme to ešte raz. Vieš, čím to je? To je tým, že ma to mega baví. Mňa to mega baví. Mňa proste, ja, keď mám hociaké problémy a akože doma alebo proste niečo sa mi deje v živote a ja dojdem na ten plác, ja na všetko zabudnem. Mňa to mega baví. Mňa baví, keď tvorím s ľuďmi, keď tvorím ako kolektív. Uh, mom, niekedy som bol strašne taký, že ja, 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 potom mi proste prišlo, že nič není len o tebe, je to vždy o kolektíve a ja som proste... Bravo. A ja som, aj, ja som aj taký typ človeka, že... Je, je, už existuje taký jeden človek dlhé roky predo mnou, že ja mám niekedy aj rád dostať ľudí troška do toho stresu. Že ako keby, že troška ich nabud, na, akože na, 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 Poď, prosím ťa, dáš to, poď, toto bude lepšie. Akože ja mám strašne rád dostať z ľudí čo najviac. Že niekedy mi prišli takí ľudia, alebo mi napísali na sociálnych sieťach, že ahoj, ja som ten a ten, venujem sa tomu a tomu, že strašne by som bol rád, keby som niekedy v živote mohol zažiť nejakú výrobu. A ja že Braško, poď, ja ti tú šancu dám, ale potom vlastne ako keby, že stalo sa mi, alebo teda, ja si myslím, že sa to deje stále, že veľakrát sa mi stalo, že som vyprofiloval nejakých ľudí. Že tam prišli zláknutí a momentálne točia super veci, že ako keby aj popri mne zistili, čo, ako sa točí, ako sa pripravuje, ako treba, ako keby aj keď s tými ľuďmi, ako to funguje reálne a že mňa strašne baví aj to, že keď ako keby môžem ja ukázať ľuďom, čo vo mne je a ja neviem, ja som taký celý život, že ja keď niečo robím, tak ja sa to snažím robiť proste na 150%. No, e, niekedy to tak úplne není, že proste tiež sa niekedy zobudíš na piťu, hej? A, a, niek a niekedy proste fakt by som za deň natočil najradšej celú večer, takže že no. mám proste toľko energie a behám a furt niečo, a furt niečo napadá a potom zasídam tabakovú cigaretu a zasa ty vole ma niečo napadne, že ty kokos... Tak proste chcem, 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 ja chcem vždy dosiahnuť, a to je jedno, či to je projekt za 500 eur alebo proste za 50 tisíc eur, ja, mne sa proste, ja chcem spraviť čo najviac vždy. Vždy. Vždy pristupujem k tej robote tak, ako keby to bola moja, nazvem to posledná. Stoicizmus, je to čistý stoicizmus. Chválim ťa. Čo máš do budúcna vymyslené? Čo ideš robiť teraz? na čom ideš pracovať. Teraz si dá zašiť trošku chill, predpokladám, zase na chvíľku. <laughs> na chvíľku. A idem, idem v nedelu do Turecka. Na tuká, na tuká. <laughs> Takže, Všetci tu ale... teraz do Turecka, ja ale... idem na Cyprus. Ja. A vieš čo, preti vlasy. <laughs> Inak? Aha. Ale, no vieš čo, ja som taký, že ja som si, jak sme, jak sme točili v Thajsku vlastne november, december, tak ja som tam ostal ešte potom, že uh celý december a január a niekedy vo februári som sa vrátil a počas toho, jak som tam bol... Vlastne a to sme sa stretli a no. to si bol taký odpočatý. Úplne. No a toto mi strašne pomáha, že ja keď ako keby tam si oddychnem, tak ja na tom viem fungovať normálne, že pol roka. Z tej, z toho, z, toho z, to, z tej energie, z tých ľudí a z toho všetkého, čo tam zažívam. No ale ja som si vymyslel, že je dokument, hej. K, s môjim dobrým kamarátom, ktorý žije na Bali. Toto cez toho samozrejme pozdravujem. Miško, čau. A sme si tak proste, sme sa tam na náhodu stretli v Thajsku, onže, že, Braško, že vidím, že ty si tu na tomto ostrove, že ja som vedla, dokedy si tu, ja že vieš čo, ja som tu toľko a toľko, tak sme sa stretli a predtým sme sa 5 rokov nevideli a normálne dvaja kreatívni ľudia, aj my sme aj predtým veľa spolu robili, tak že sme vymysleli projekt, ktorý sme vlastne mesiac dozadu som bol v Thajsku, natočiť jeden dokument a natočil som ho, takže... O čom? Vieš čo, o medical cannabise. A Nechcem o tom hovoriť viac, ja chcem edukovať ľudí v niečom, super. v nejakom smere, super. lebo je to podľa mňa téma, ktorá, začal som brousovať proste po internete a hľadal som akože odpovede, či, či sú tie odpovede niekde, super. našiel som ich veľmi málo a uh, tým, že tí Tajci to vlastne zlegalizovali a vďaka môjmu super kamarátovi, ktorý tu je inak dneska so mnou, som spoznal človeka, ktorý je doktor a lieči ľudí, tak sme si vymysleli proste dokument, že poďme edukovať ľudí o tom, že to nie je len ako keby droga. Hej? Že reálne je to liek, ktorý ty musíš pochopiť, ako ho užívať, v akej forme ho užívať, na čo reálne pomáha a teda a teda. Čiže natočili sme dokument, bol, boli sme tam 15 dní, z toho 11 dní sme točili. Aby takže... sa do nás nikto ne, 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 nepustil teraz v tejto chvíli, predpokladám, no, že no. sa bavíme o medzinárodnom tak, dokumente tak. pre medzinárodný trh. A v žiadnom prípade naša relácia nepodporuje, nepropaguje. Vôbec nikdy. Žiadne Vôbec nikdy. Ja, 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 ja mám... Vôbec to je ty, dobre. No, Počuli a... ste, to povedali sme to je to pravdám. Ja takisto nikdy toto nepodporujem, nikoho na to nenavádzam, ale samozrejme... Lebo aby na to ani dekriminalizované není a nevieš, no. že čím si urobíš nepriateľa, Presne aby tak. niekto nejaké politické body získal Presne tak. na nejakých 5,5%. Ale... No, a ja som vlastne ako keby ten dokument chcel urobiť preto, lebo sám som bol ten človek, ktorý sa pýtal. Jasné. ktorý nevedel. A zrazu, keď som sa do, do, dozvedal tie informácie, tak som si povedal, že wow, že kokos, toto to som fakt nevedel, len vôbec som netušil, že to takto funguje, že to proste reálne takto je vo svete. No a natočili sme to a ja by som chcel akože to ponúknuť na nejakú že platformu a nech je to globál téma. A... Je, lebo nesmieme zaborať, že mnoho tých vecí, ktoré dnes nemáme ako, ako, ako škodlivé veci, boli voľa kedy liečivá, no. kokain, heroin. A naopak mnoho vecí, ktoré dnes vnímame, ako liečiva boli, bola, kedy jedy. No, presne tak. No, že tak kedy že plánuješ dať to nevieš, Nemáš predstavu? Či... Vieš čo, úplne túto predstavu teraz momentálne nemám. Ja by som ešte potreboval tam ísť aspoň na dva týždne, dotočiť si iba ilustráky a chcel by som, máme preddohodnutých dvoch pacientov, takých, ktorí fakt, že ich, ako keby ta, ta, ten životný príbeh je silný a chcel by som ešte s nimi dotočiť dva rozhovory, čiže... Potrebuješ troch? Mm, no, žaj, sa kamaráte, hej. by som sa prihodol, no, v Tajsku je chodíva no no. no, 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 On je v pohode, chlapec, teraz schudol veľa. Schudol veľa, no dobre, čo keby si mal na ňo číslo, tak mi ho potom hoď, keď toto skončíme, ja sa mu ozvem, samozrejme. Ale že, že, v podstate, že toto sú ešte také veci, ktoré, by, ktoré mi tam chýbajú. Ešte myslím, že chýbajú mi tam a toto je ešte taký akože do budúcna. Zároveň mm, ja mám strašne veľa nápadov v hlave, ktoré by som chcel ako keby spraviť natočiť, alebo ich niekam preniesť. Že film máš rozpísaný, som počul. Uh, už je napísaný. Ale? už je napísaný, nemôžem ešte hovoriť konkrétne, že o čo ide. ide. Však o tom hovoriť, pokiaľ nás tam obsadíš, takže no, presne, zžeri, takže... som to prvý hovoriť, ale akože veľmi mi to nevychádza s touto vašou partiou <laughs> posledné roky, tak ale, povedz, vieš, že no... začínam to brať osobne. Ve, ale počkaj, my sme na lovečko sa nejak bavili, len proste... Ty si tam... mal hrať v love, ti to ponoviť, No ako... hej, len ja som potom ochorel, no, takže potom ako škrtol, lebo však nikto nevedel, jak to dopadne a tieto veci. Takže to chápem úplne, okay. že je to tak sa Počia my stále len začíname, takže to máme všetko ešte len pred sebou. Takže... A... a čo mal hrať teoreticky on v love? A čo čo mal neviem. Nie, iba tu na Slovensku mal byť, čo ja viem. Mal som byť na Slovensku a mal som tam mať až nejakú malú postavičku. Nejakú malú postavičku tam mal mať. Nie, mne sa zdá, že ty si mal byť s nami uh, v jednej scéne, čo Kubo chcel. Barmana? Uh, kamaráta? Nazvem to, že kamaráta. Kamaráta. Ah, ah, kamaráta. Tak že partíčka, takých partička takých ozbrojencov, to nazvem. Ale no presne, ak si povedal, že vlastne stali sa veci. Mm, a všetko sa deje pre niečo asi a aj tebe to malo niečo povedať. Dúfam, že ti to niečo povedalo. Tak, za čo ma to naučilo, no. čo som aj pochopil, no. Veď no, práve, takže uh, ja my, ja stále chcem točiť, že ja nikam neutiekam a na teba budem stále mysleť, Ej, dobre, takisto jak na Jara. No, ale vrátim sa k tomu, že máme niečo napísané, Teraz by sme mali mať takéže veľké, väčšie stretnutie, kde by sme si chceli spraviť taký ten prvý výkop okay. a, a potom začať castingy. Má to a... byť film o láske? Bude tam aj Kušťok lásky, určite. Všetky filmy sú o láske, povedz jeden, čo neni. No. Kušťok lásky tam Krstný určite... otec? Čak tam je, aká, koľko lásky tam Veľa je. lásky. Vieš, koľko lásky no. je v Krstnom otcovi? No. Všade je tá láska. No dobre, Star si Wars? Tam je to celé o láske. Tak Matrix? Takisto však je to je úplná láska. láska. masaker je motorovou pílou. Áno, tam vlastne. No, a tí vlastne... ľudia, čo tam prídu na začiatku, no, to, to sa nerúbia. No. Vieš, Celá dodávka je... lásky. Takže ja veľmi je... dobre hovorí Jerry, lebo každý film má v sebe kúštek uh, lásky. Ja o tom viem, ja som inaj netočil. A je tam ešte aj veľmi silná <laughs> láska k motorovej píle. K <laughs> motorovej píle, presne. Presne, král, král. Ok, No takže akože e, hovorím, že tie projekty sú... Mňa strašne baví, robíte hudobné klipy. Čiže ja, ja si vždy tak niekedy vždy na úvode roka poviem, že á, už by som si mohol dať pauzu, ale ne, mňa hudba baví. Mňa strašne bavia umelci, hudobníci, mňa baví s ním ich nasávať. ambíciu prejsť týmto do zahraničia? Tak, akože mal. A ja som v podstate aj v zahraničí bol, vedia, ja robil som pre nemecký trh veľa, dokonca som aj no. vyhral prvé miesto na E v roku 2017, ak sa nemýlim. A to ma vlastne oslovili vďaka jednému rakúskemu manažerovi, tak ma vlastne skontaktoval z Life is Pain, čo je vlastne label v Nemecku. A ja som mi natočil asi 6 či 7 klipov. Pre Rakušanku som točil a potom, klipy. Potom potom prišla tá korona. No potom prišla korona, ale e, vieš čo, čo si najviac zindať v zahraničí? Môžem otvoriť jednu tému, Však, na ktorú budem nadhodnil. spomínať celý život, a to je Nigeria. Ja som sa vďaka, vďaka uh, Makovi, Peter Pánčoje tak vďaka nemu sme sa dostali vlastne točiť pre vlastne z, fakt, že známych reperov do Nigerie, do mesta Lagos. Ľudia, a to je zážitok, na ktorý v živote nezabudnem. E, to, čo sa tam udialo, to, jak som vlastne ako keby spoznal tú novú kultúru tej hudby a tých ľudí a celkovo vlastne ako keby tú Nigeriu, to bol, že zážitok za zážitkom a zároveň zlý zážitok s dobrým zážitkom. Že každý deň som mal vlastne takýto balans. Okay. A e, podľa mňa to je tiež akože svet a teraz mám v pláne, strašne by som chcel, aj vlastne o tom komunikujem veľa, že chcel by som ísť do toho thajska točiť Tajcom. Oni tu ako keby hudobnú scénu majú fakt, že veľkú. Brutálnu. No a keď som videl niektoré tie klipy, tak som si povedal, že na pre nich akože fakt kvalitné klipy, tak som si povedal, že kokože, kto to by som spavil. Akože nechcem si teraz... Ale že sú to tak náročné no to nie, veci, je to, že by som je to, to nevedel inaký, natočiť. Ázijský azij, trh na, na hudbu, robíte klipy inak, z samozrejme Korei a Japonska, to si musíme hneď, hneď na začiatku oddeliť a zrejme časti Číny, ktorá kopiruje Japonsko a Koreu, ale ten zvyšok, ako, a tu už máš vlastne od Libanonu až po to Thajsko, vrátanie Indonézie, no. to je také, že okay, brutálne. ale trh, robili no. sa to, u nás sa to robilo pred 20 rokov, 15 rokov. Presne tak, akože teraz tí tajci, podľa mňa celkovo aj tá Korea opäť drťa svet, Kore, alebo Korea povedané. Ale, v Tajsku sa deje to, že tam chodia veľké hudobné hviezdy Presne. na úkor Európy, pretože Coldplay, Chris Martin, radšej je to Tajska, pretože v tom Bangkoku on bude mať na tom koncerte 100 tisíc divákov. Presne tak. Čo v Európe nemá kde. Nemá kde, no. Presne A jemu ja se to oplatí, pretože jak je ta stupenka lacnejšia v tom Bangkoku, tak vyťahne viacej percent z toho množstva, jak tu na keby mali ísť hrať do O2 Areny v Čechách za no. 20, pre 20 tisíc ľudí. Presne. Ja ti rozumiem, preto nevystupujeme vo Filakové. <laughs> Presne, cením, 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 cením. Ne, ale mňa si tam poslal. <laughs> cením. To, čo si mal s knihou, ne? Vtedy, kde si to bol? Nie, ja som bol v Urbanove. V hudbanovej zážitok som mu hovoril už 50 ľudí, z 145 z nejakej školy, ktorí tam mali povinnú jazdu na slovenčinu a 5 ľudí tam po slovensky rozprávalo. a... Ostatní vôbec nevedeli, vôbec prečo vôbec nevedeli, to nie. kto som. A z tých 45 <laughs> 5 detí potom jedno odišlo a vrátilo sa po skončení tej besedy, tak asi po 5 minútach pozerá na mňa, pýta sa, nejste vy, <laughs> televíziu. Mm, televíziu. Mňam, no, televíziu. poteší. Ale tak zároveň vieš, no, aj tých pár ľudí je super, že tam... Tom, v Estonsku si to hovoria. Že aj tých pár ľudí je lepšie, ako žiadny. <tým> <byť> práve toto. <tým> to je princíp Lichtensteinska, že aj tých pár ľudí nám stačí. Byť práve toto. Čo je, e, trošičku poďme po, e, po, onom, čo je základ byť dobrým filmárom na Slovensku? Lebo ty nemáš tú klasickú vysokú školu múzických umení, správne si pamätám. Nemám. Nemám. Nezobrali ma tam. Bol som na čo zvol... si sa hlásil? Ešte ja som sa hlásil na animovanú tvorbu. Ja som mal vlastne strednú školu animovanú tvorbu, mňa to veľmi bavilo. Okay. Mm. A vlastne tam mám nejaké také tie začiatky tej kompozície, toho scenáru a teď a teď. A ja som sa tam hlásil, mm, nevyšlo mi to, nebudem tu úplne, že hovoriť do detálov prečo, ja viem prečo, ale Uh, veľmi som bol z toho sklamaný, lebo ja som si veril. Bol som akože nadupaný, kreslil som dobre kreslil, bol som naučený, ja som sa učil v škole akože dobre, ja som nemal ani zlé známky, mňa tá škola proste bavila a bavilo, bavilo, ma učivo. Tam ste boli na strednej animovanej spolu s Kubom Kronerom. No vieš čo, Kubo bol v Petrške, ja som bol vlastne v Ružinove. Ale... A tak, ja si myslel, že vy ste boli spolu. Nie, nie. Ale cez takéto nejaké spoločné chodničky sme sa k sebe dostali a vlastne drží nás to doteraz. A minule sme sa nad tým presne zamýšľali s Kubom, že my sa vlastne už poznáme cez 22 rokov. No, taký mladý chlapčik. že no. koľko máš, 32? 37, ty vole. <laughs> Kokoľvek chcel <laughs> by som mať 32. Ja som začal iný život. No. Iný život, že? Je ale nečas. vieš čo, akože zároveň, pozri. Není dôležitý vek, ale udalosti vlek, samozrejme. A to, jak aký máš ty mindset. Mindset je dôležitý, mm. ale predsa len v devedesiatke, akože už, už ten Wimbledon nemá zmysel ísť Tak to hlárať. asi nie, no. no. To úplne nie, ale... Ale sú iné mety v 90. -ke. Teraz získal uh, Van Dijk uh, cenu Emmy v 98 rokoch. Emi Emmy je divadelná cena, to znamená chlapík je Chápeš. v divadle, no. hrá divadlo. Chápeš. Tom Stoppard v 86 minulý rok získal cenu Tony za, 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 za napísanie nejaké, nejaké veci. Tony Ta, alebo Stále Emmy. si vieš nájsť vieš, niečo, že, čo by si chcel pokoriť. Že aj po 80-ke ešte mm. je život. A ja, si aj ja keď myslím. prídem dnes domov, vytlačím si nejaký diplom. A vybavené a ty si Vy ste choď boskávať výložky, ty tlačiar. Čo, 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 čo toto dal? nič proste. tak akože. To ti len tak napadlo? Tak a ja chcem cenu nejakú dať, Či dobre, daj si cenu. Mi spraví radosť. Pozri sa. 118,90. Sa... <laughs> <laughs> Dobrá cena. Ja ti dám diplom za to, že si schodol 20 kg, Braško. Za mňa to diplom. je na diplom. A išiel si potom na výšku, alebo si sa na to vyprdol? Vieš čo, nešiel som, lebo vlastne potom sme s chalami začali robiť Bratislava film. A vlastne tam som si zahral, že Kubo, to by si si mohol zahrať, však ty si taký extrovertík, ty ona, že... Tak som si zahral. Do aký miery je Bratislava film a Love spojené? V, uh, vieš čo, tak tým, že bola autenticita, že tie obidva filmy sú vlastne vychádzajú z nejakej autenticity, hej, alebo z toho reálu, čo sa vtedy žil v tej dobe, alebo ako to fungovalo. A, takže toto majú určite spoločné. Preto si podľa mňa myslím aj, že si nás ľudia oblúbili, lebo sme ukazovali tú realitu v tej dobe, aká bola. V Bratislava film si hral so Zuzou Fialovou, s ktorou sme potom nedávno robili dokument o do nej. Zuzano. To je proste, my sme boli takí radi vtedy, že vlastne hlavne aj Kubo, že sa mu tam podarilo získať takýchto ľudí, že to bol v podstate, že ani neže študentský film, to bol, že totálne, ako, že... Punk. Úplný punk. To bola, že pankačina, že... Tam v podstate my sme si svietili telefónmi, my sme ani nemali niekde svetla, my sme si svietili telefóny a proste prišli ľudia a tak zôverovali a verili tomu tí ľudia, že proste prišli. Ale ono mnohokrát to vidie, lebo ty môžeš mať produkciu, akú chceš dokonalú, to vidíš proste aj na tých viráloch. Ľuďom nevadí, keď je tam tá špina. Hej. Tam ide proste o tú nejakú autentickosť, lebo vieš, ako niekedy sa ti podarí, že proste urobíš iba tak videjko na mobil a zrazu je virálne a má 2 milióny videní. A, a podarí sa ti to takto. A máš to hotové, že od toho momentu, ako ťa to napadlo, o 10 minút je to zavesené a o, o deň to má 2 milióny videní. A, a, a to by sa mohli niekedy stretnúť, že 6 reklamných agentúr, byť a spolu a celý víkend na chate a nedajú to. Hmm. A môže to byť profi natočené so štábom za prachy, aké chceš. No presne, to je pravda. Pak niekedy... záleží. Musím skočiť do reči pánovi Saboovi. Pán inžinier, vie, že v tam hrá dôležitú úlohu algoritmus. Keď to máš amatérsky, tak máš vyšší... Uh, vyš, vyšší ríč, ako keď máš zatočené profesionálne. Hej. Sám to vie, že tu nás Hejo. zavázaš diváka takýmito vecami. Mm, akože radšej že... dýchaj to CO2, aby sme mm, nevybuchli. Podľa mňa ide o ten, o ten nápad. Ten Samozrejme, nápad že ide ten tá nápad, autenticita... ale ten algoritmus ti to podsunie. No neviem, ako Svojim fungujú spôsobom, tvoje no. algoritmy. <laughs> čo na tom je, ale akože toho by som sa nedržal. Pozeral som na tvoje čísla a moje čísla a musím ti zodpovedne povedať, že moje algoritmy fungujú úplne na Pikachu v porovnaní s tvojimi. Hm. Tak, uh... Alebo to je contentom, možno, Hej. a mojou otravnosťou priznávam, ale akože viem, viem, čo myslíš, ale že nie je to vždy úplne iba o tom, že niečo spravíš amatérsky, akože dôležitý úlohou tam zohráva ten, ten algoritmus. Ale ono to nebolo urobené amatérsky, ono A onápad skôr, ono, akože, ono to nie je iba Bratislava filmu, Bratislava film je ako keby Kronerov Reservoir dog... Alebo... alebo Desper Desperado Dobre, ono, ono, ono Gézel, to bolo urobené... amatérsky v tom zmysle, že nebola tam taká kvalitná technika. No, nie ale, ty, sa vieš, ale ty keď vieš, čo robíš proste, tak... Uh, to až tak podstatné nie. niekedy, no. To je pravda. To je, to je dôle, pravda. Že to vede, čo robíš. Hej. Lebo vieš, že keď ty máš dobrý nápad a vymyslený, aj čo sa týka hudobných klipov, ty to môžeš kľudne natočiť na telefón, keď ten nápad je super. Čiže na telefón boli to, čiže... Oni ten o tom Barakudovi bol s No hej, Banger. Hej, akože na film naposledy, čo bol taký akože točený, že ono, ono, ty niekedy nepotrebuješ úplne to celé kša okolo, že tebe stačí kľudne miništáb, ale keď máš dobre vymyslené v hlave, ako to chceš natočiť a čo točíš hlavne, tak to vie fungovať. Láskoň, môj drahý, prosím ťa, povedz mi, čo je tvoj najobľúbenejší film divácky? Môj najobľúbenejší film, úplne, že najobľúbenejší? Jerry uvažuje aj ty už, to, to budem pýtať. No, ja, ja mám takú trojku. Ja mám takú trojku, ktorú vlastne, keď sa čoho? má akože troch najobľúbnejších filmov, je, je troch. a oni sa medzi sebou tak bijú, ale určite za mňa taký môj úplne, že a to poviem m, úplne vždy z radosti, že Lahain, sú proste Francúzi. Ach. potom mám druhý film, tiež v podstate francúzsky, Un Propet, pro Prorok. A potom mám tretí, m, ktorý sa troška tak bije m, s jedným iným filmom momentálne, ale mňa strašne baví 8 hrozných. A nikto nepovedal, že to bude také ťažké a nikto nepovedal, že to bude ľahké takisto. To nevedel je nevedel, som, za mňa... nevedel som, že má mamu. Everybody has a mother, mi amigo ja, mi A to, jak je napísaný, jak je zahraný, tí herci, že tam zase zistíš, že tebe stačí jedna chajda v vodovkách ale keď máš proste hercov a dobre napísaný film, tak... To... A či ti jedna chajda, jeden Samuel Jackson, jeden Kurt Russell, jeden tak to funguje. Uh, a Waltz. jeden Tarantino. A jeden Tarantino a potom zrazu to ide. A tak toto funguje. A ja jeden som... oni, som... Ennio Morricone. No, presne. A vieš, čo sranda, že na tento film som bol v kine s čajočkou, ktorá, že... <hým> už som vedel, že koľko z vôbec si to najde, baba a ja... A celý čas končilo, to, že wow, ono, že tebe sa to ľúbilo, a ja, že tebe, vlastne potom som pochopil, že vieš čo, na to, wow. A, a či, že si pekná. No, či, že si pekná, A tvoje obľúbené filmy, Jerry? Ja mám rád The Game. OK. Uh, to je, to, to, to je z takých tých klasických starších, mojich obľúbených. Samozrejme klasickú trilógiu Star Wars, spožňujem. A keď sme v tých Tarantinovkách, tak ja Pulp Fiction. Tak to, vieš, to je presne to, že ono sa tam stále, tá prvá pečka sa tak vždy bije s niečím, vieš, ale keď mám povedať tie tri, tak som vždy hovorím tieto tri väčšinou. Miško, ty si robil fantastický event, sériu eventov event, pop-up event, čo je filmový večer v Skleníku spojený s výstavou, fantastickým tajským jedlom, zvláštnu skupinou ľudí, kde sa stretávajú, intelektuáli, ľudia z komerčných televízií, hovorím o sebe, legendy hip-hopu ako Dano Čistichov, že bude to pokračovať? Prosím. Vieš čo, bude. Bude, vieš čo, chcem to robiť, uh, teraz úplne na to nemám až tak veľa času, ale chcel by som to začať v lete. Uh, chcel, chcel som si, že jún dá na to nejak, na nejakú prípravu. Um, úprimne, nemám na to sponzora, budem to robiť za svoje peniaze mm. Ale môžem povedať jedno, že už ma niekto oslovil, nejaká väčšia ako keby firma, mm ktorá by chcela, aby som to pre nich vyrábal. Uh -huh. Len to bude troška iný koncept, okay. ale tento svoj, ktorý kde si bol, to bol chcem, mega. Chcem to robiť ďalej. A ten film si nespomenul inak. Um, pro, uh, prorok či lahajn? Lahajn, nenávisť. Ja aj aha, to po francúzsky si to povedal. Lahajn. Čiže nenávisť a, a tam, vlastne, tam som sa zálobil do mojho najoblúbenejšieho herca inak. Čo je oný Vínska Vince sel? Vincent Kassel. Úplne mladý Vincen no. v prvej svojej úlohe. No. A rozbil to tam na mante. Ja si to Samozrejme, že som to videl, ale Vincent nie je až taký môj obľúbený, je z neho... Neviem, niečo mi takého na ňom vadí, také temné... Dače, to, máte. že on mohol prcávať tú Moniku no, Bellucci, keď ne... No. Ale je, je, je super fantastický herez, ja len je na ňom také temné, čo mne tak trošku vadí. Proste. No tak je, tak je tá Alžílska... A to práve vrn, ja mám vrn. na ňom rád, že niekedy je menej viac a on mi niekedy príde, že niekedy je menej viac, ale zase keď má zahrať a má prepáliť, tak to vie prepáliť. Napríklad, keď som videl s Natalie Portman Black Sven, Black Kamarade, Sam, tak tak to, zase... to, to normálne skončil film a ja som bol normálne že wow to má taký dlhý chvost ten film No a hlavne aj oni dvaja sú tam proste výborní a vieš že zrazu on tam bol pre mňa troška v takom inom ako keby svetle a tiež som si povedal že wow pre mňa Vincent Kessler akože top otázka ktorú som v živote nikomu okrem vlastného syna nepoložil tvoj najobľúbenejší najhorší film vieš že tak zle že si to vždy rád opakovane pozrieš tak na to sú nomé, že systém scary movie. Scary, scary movie. <laughs> že to je proste tak zle, až to je kurva no. dobré. dobre. <laughs> že sa stále budem ujebávať na tých joke že si budem proste pamätať tie, tie, vtipy, teraz príde toto, teraz príde toto, ale zároveň si povieš, že to je totálna kokotina, <laughs> že asi scary movie na prvú a potom akože keby sa mám ešte zamyslieť, že čo také ešte existuje. Čo Poďme tak... trošku zadisovať slovenskú kinematografiu, či nevyťahneme niečo, No to sú také filmy, ktoré nikto ani nepozná už vlastne. No veď to, a ja sa do tejto slovenskej, ja nechcem nikoho uraziť so Slovákov. Hej, a, a české? A české, vieš čo, tak čo je, českých je dosť, <laughs> no, je bol, to, by sa podalo povyťahovať. Ľudia, akože, keď mám povedať, že z Československa Ale vieš, film. Že dobre, že Československa najobľúbenejší československý zlý film, také, že vie, že to je zlé. Tak to je niečo určite od Zdenka, <laughs> <že je laughs> ako, <laughs> odzdenka niečo, ale neviem úplne na prvú. Neviem úplne na prvú, A československý najlepší film, čo si chcel povedať? Československý? Mňa z Nahota na prodej. Strašne okay, bavilo. Yes. Strašne. A strašne ma baví proste kurva hoši ten tak. Mm. Akože jednotka, ja viem proste celý film na spamec skoro. A ja vždy, keď ja milujem bez I bez peniaz. A za mňa to je taký kult, to je taký kult, že hoci kedy, keď to proste ide, rád si to kúknem celé. Proste nemám s tým vôbec najmenší problém. A jaký má k tým svierakovým filmom? Vieš čo super, bol som teraz na filmovom festivale v Trnave, kde bol jeho syn Jan Svierak a bol som aj na debate s ním a bol to super, že vlastne ja vrátne láhve, akože Svierákovci, celkovo veľmi super, vrátne láhve či už kolia alebo proste XY. Je ľúto, že vďaka tomu tmavomodrý svet bol potom, neskôr sme ho poznali celý svet pod názvom Pearl Harbor. No a vieš, že to je ikona. Za mňa on ako človek a jak, ako oni ako rodina sú ikona proste to akože sa spiel. zoznamil s pánom Zdeňkom Svierakom. To bolo na, na Českých andeloch, kde sedel pri stole s prezidentom Pavlom. Vedľajší stôl. Tam bol šíp, ktorý dostal nejakú cenu. Ktorý prišiel na, na pód, ako odozdávať Svierak a hovorí, vidím, že tam sedí Karel Šíp so svojou druhou ženou a zároveň s prvou dámou. <laughs> Brutálny, ja som bos, prišiel som za ním, hovorím, pán Svierak, pán Svierak, a sa pán slavý, že... ja som vás celoživotný fanúšik, a vás tak rád sledujem, on pokračuje. Ale to je super, to je proste, že viete, čo mňa najviac tak akože potešilo v živote, keď ma niekto pochválil, akože fakt, že do konca života na to nezabudnem. Keď sme mali premiéru Lovečke jednotku v Prahe, v tak prišla za mnou staršia pani, No proste babička a že prosím vás, že môžem si vás zobra, zobrať na bok a podľa mňa to bola, že nápoli Slovenka, nápoli Češka, lebo vedela super po slovensky, ale hádzala tam tie české slovíčka a normálne v v, v, v očiach a prišla za mnou, že ona mi chce poďakovať, a že ona sa v tom filme našla, že vlastne tá Veronika Kiká svarinská čo hrala postavu no, no. Veroniky, že tak to bol vlastne jej život. Nemyslíš, a nome, že... A no, že slzy v očiach objala má, úplne mi, že fakt, že vďaka. A vtedy som si tak povedal, že wow, že normálne máme ziminu teraz pomaly, ako o tom hovorím, že vlastne ty robíš filmy a robíš to pre všetkých. A toto bol toho dôkaz pre mňa, že ty to nerobíš len pre tú mladú vrstvu, ale že vlastne všeobecne to robíš pre všetkých. Že to je jedno, že ty robíš túto dobu, súčasnú dobu. Ale tá téma, tá téma môže byť spred 100 rokov... A môže byť o 100 rokov taká istá téma, hej? že ty sa vlastne ako keby s niekým, s niekým s, m, ty píšeš príbeh niekoho, kto, niekoho príbeh toho už zažil. A toto, toto bolo pre mňa také, že ja som reálne nevedel, čo mám povedať. Že mňa to tak dojalo a tak som bol akože šťastný z toho, že sa mi takýto človek prihovoril a toto mi povedal, že ty som si aj uvedomil, že s tým chcem stále ďalej pokračovať a chcem to robiť pre ľudí hlavne. A robím to iba pre ľudí a dúfam, že to dlho ešte robiť budem. Krásna myšlienka na záver, ktorá tu odznila. Vy ste sledovali podcast IEA, yeah, ktorý sa vyslovuje ako IEA. Yeah. Našim dnešným hostom bol Miško Nemtuda. Ďakujeme, že toto pre vás môžeme robiť. Samozrejme dnes o všetkom údre povedal Jaroslávik a ja som sa tak kúkal zase tradične. A ďakujeme, Miško, že si došiel. Pozdrav všetkých. Hasta luego, čago, noble, pekné počko. Tieto veci sledujte. Díky moc. Ja ďakujem za pozvanie, chalani. Díky moc. Čaute.